Aj vy si myslíte, že v dnešnej dobe je ťažké porozumieť mladej generácii a vychovávať dospievajúce deti? Deti neprichádzajú s manuálom a veľa rodičov je zúfalých. Niektorí sa pokúšajú vychovávať deti tak, ako boli vychovaní oni sami. Iní hľadajú odpovede v nových trendoch, o odborných článkoch, v psychologických trikoch. Ale pravda je, že vychovávať dospievajúce deti by mala byť úžasná skúsenosť. Ale často nie je to tak. Som Jairo Pinilla, vediem pobočku Performie v Kolumbii už 17 rokov. Vychoval som svoje vlastné deti používaním princípov, ktoré mi veľmi uľahčili nieraz ťažkú úlohu rodiča. A chcem sa s vami podeliť o tom, čo mi fungovalo. Aby ste vedeli porozumieť svojim vlastným deťom. Aby ste vedeli im pomôcť nájsť si vlastnú profesiu. Aby ste vedeli im pomôcť si získať a udržať dobrú sebadôveru. Aby ste si udržali s nimi veľmi dobrý vzťah. A hlavne, aby boli šťastní a hrdí na vás. Uvidíme sa v septembri a dúfam, že vy sa tešíte toľko na to, ako ja.